Ahojte, vítam vás pri novom videu a máme tu po dlhej dobe haul z DM-ky, do toho veľa jedlo, nudné veci do domácnosti, dekoratívka, no a potom tu mám krabičku, kde mi DM-ka poslala ich dekoratívne trendy za novinky a to si dáme úplne na záver. Teraz by som možno začala jedlom, keďže tu mi takto zhora vykúkajú tieto dva bezlepkové chlebíky. Teda jeden je toast a druhé sú tieto čabaty, sú úplne moje najobľúbenejšie. Ja som prešla viac menej úplne na bezlepkovú a bezlaktózovú stravu. Kúpila som sa aj tabletky na laktózu aj na lepok, takže niekedy, keď zjem niečo lepkové alebo laktózové, tak si dám tie, ale snažím sa teda doma jesť hlavne to bezlepkové, bez toto a fakt mi je lepšie. Milujem bezlaktózové mlieko, akože klasické, ale tieto bez cukru kokosové od Alpro majú len 14 kalórií, takže pokiaľ vyslovene nemám chuť na mlieko, tak používam tieto kokosové Alpra, čo mi nikdy nemôže chýbať doma, pretože je to moja záchrana, keď nemám čas a potrebujem mať obed hotový reálne za 3 minúty. Sú to gemüse ravioli, čiže ravioli so zeleninovou náplňou a same o sebe mi to teda ako obed nestačí, ani to nie je nutrične vyvážené, ale ja si k tomu dám povedzme konzervu kuracieho mäsa, nejaký sír alebo mozzarellu. Proste urobím si to aj také väčšie, aj viac bielkovinové. Vtedy mám reálne obed hotový za 3 minúty, pretože toto stačí len otvoriť centimeter, dať na minútu do mikrovlnky a máte hotovo. Nehovorím, že je zdravé jesť tie konzervy, proste niekedy je taká príležitosť, že nemáte čas si variť, ale nechcete zjesť úplnú blbosť. Tieto DM Bio produkty sú naozaj vynikajúce, sú vysoko kvalitné, aj samotné tie suroviny, aj bez pridaných nejakých zbytočných konzervantov a umelín. Oni tam majú aj takéto cestoviny, aj rôzne také risotá, čiže keď si to doma dorobíte presne nejakými ďalšími ingredienciami, tak máte perfektný núdzový obed. A nevyjadrila som sa vlastne k chuti, ale je to chuťovo. Takže ja mám veľa vecí, čo si pravidelne kupujem, ale teraz som vlastne dokúpila také, čo mi chýbali. Čo nikdy nemôže u mňa chýbať, tak je táto ricotta pecorino omáčka na cestoviny, vynikajúca. Presne akurát dochutená. Oni majú viacej tých omáčok, majú Arabia, tú klasickú paradajkovú, ale táto ricotta pecorino je najlepšia. Aj džemy má DMK výborné, má dokonca aj také 75% ovocia tam je, tie majú ešte menej kalórií a ešte menej cukru, ale na tento malinový nemá nič. To používam do rôznych vecí, ale najradšej to mám na opečenom toaste s cottage syrom, dám si trošku džemu, prípadne trochu arašidového masla alebo nejakého orieškového a dokonalosť. Mimochodom, keď sme pri tom orieškovom masle, tak tu mám tieto dva produkty, pretože neviem, či si všimli, ale už je nová jesenná limitka potravín v DMke, čiže je to v samostatnom stojane. Tieto produkty sú len do vypredania zásob, nemusíte hľadať medzi zvyšnými potravinami. Je tam stojan proste s novinkami a s limitkami. A táto limitka sa zameriava samozrejme na tekvice. Som nemohla odolať tomuto. Je to mandlový krém, čiže orieškové maslo s korením pumpkin spice. Ja nemám slov, utekajte do DMky, lebo oni vždy z tých limitiek majú len pár kusov a toto nechcete zmeškať. Toto je jeseň v pohári, mne sa normálne zbiehajú slinky, neuveriteľné. Toto je to maslo a potom som si tam zobrala ešte toto tekvicovo-hruškové čatny. Ja odkedy som asi pred 3 rokmi aj s mamou ochutnala horčicu z DMky, tak my už inú nekupujeme. Toto je niečo, za čo dám ruku do ohňa, najlepšia horčica. Tak, z potravín tu mám už len posledné 3 kvázi produkty a to sú tieto malé balíčky Lio jahôd, ktoré sú nastruhané, nakrájané na plátky, sú ultra chrumkavé, ultra čerstvé a veľmi sladké. Toto sú veľmi sladké jahôdky na kaše do jogurtov. Majú myslím, že aj maliny a teraz pridali myslím, že rybezle, ale tieto jahody sú najlepšie. Potom, ak pijete zero drinky, tak ja milujem ľadové čaje a som veľmi rada, že DMK má aj bez cukru a bez kalórií. Majú 3 príchute, citrónovú, potom takúto broskyňovú a ešte broskyňa s granátovým jablkom. Ja mám najradšej práve túto príchuť, lebo je taká najsladšia a vychladené chutia famózne. Je to značka Tekane. Z proteínovej kategórie tu mám tieto také ala KitKat keksíko čokoládky. Je to proteínové, ale tým, že je to asi 30 gramové, ak nie 20 gramové, tak v podstate na porciu to máte len 3,4 gramu proteínu, čo je úplne nič.
ale je to bez cukru, má to menej kalórií a je to také malé, hoci kde do kabelky si to hodíte. Úprimne poviem, že ja som týchto zjedla už asi 50 alebo 60. Poďme teraz ešte na také nudné veci do domácnosti. Teraz mi toho až tak veľa nechýbalo. Aha, ja som tu zabudla v aute. Ešte taký aviváž, ale tak to vám niekedy na budúce ukážem. Nudné veci ako nudné. Toto sú síce guličky do záchoda, ale unicorn. Áno, tomu sa nedalo odolať. Nič také som nikdy nevidela. Nikdy som neskúšala žlčové mydlo, tak som si teraz kúpila toto od Dank Meat, lebo mám nejaké škvrny, ktoré by som chcela vyčistiť, tak som fakt zvedavá, že či toto dokáže vyčistiť. Dúfam, že áno. Tablety do umývačky, ktoré si kupujem non-stop, lebo sú podľa mňa najlepšie, aj keď sú drahé, tak sú tieto Frosh, ktoré nielenže umývajú teda ten riad, ale zároveň sa aj starajú o umývačku. A ja vám môžem povedať, že takto. Ja som odišla asi na 4 dní preč a nechala som riady v umývačke, ktoré boli normálne špinavé a ja som prišla, som otvorila tú umývačku a tam voňalo. Proste tam nič nesmrdelo a ja viem, že to je vďaka týmto tabletám, takže ak vám smrdí umývačka alebo vám možno neumýva dobre, tak vyskúšajte najskôr tieto tablety. No a od Froshu som si zobrala ešte aj tento čistič na sklenené plochy, čiže na indukčné dosky alebo ako to tu opisujú, sklo-keramické dosky, lebo ja neviem prečo, všetko sa mi akože darí vyčistiť od masnoty, ale tá platňa, na ktorej varím, ja neviem, že či ja mám také špeciálne masné veci, ale pochybujem, ale nikdy neviem tak dokonalo vyčistiť. No a tým, že ja tak dôverujem tejto značke, tak dúfam, že aj toto ma nesklame. No a posledné z takých nudných vecí sú možno, že tieto dve, čiže najlepšie tamponiky na odlakovávanie, na doodličovanie, tieto Ebelin. No a potom od Jessa značky tu mám takéto maličké intimné obrúsky. Keď sa potrebujete počas dňa osviežiť alebo očistiť, tak tieto pravidelne u mňa nájdete v kabelke. Dobre, teraz tu mám také veľmi zaujímavé veci. Začneme touto. Ja som netušila, že niečo takéto existuje a bolo to aj dosť drahé, stalo to 7 eur a je to hydrogelová maska na oblasť bikín, ktorá by mala zhydratovať, zjednotiť tón pokožky a ešte aj zlepšiť elasticitu. Takže keď to použijem, dávam info, že či to za to stálo. Pozerám, že už mám celkom plnú taštičku so spotrebovancami, takže v najbližších spotrebovancoch, ktoré nebudú za nejak dlho, tak vám dám recenziu na toto. No, fakt som zvedavá. Toto nie je pre mňa. Ja som kúpila priateľovi 5 týchto masiek, lebo už sa chystá ku mne, tak nech tu má zásobu, lebo on si dáva skoro každý deň tieto masky. Úplne ich miluje, kupuje si ich všade, našťastie ich všade na svete predávajú. No a ja som si kúpila jednu masku a to je táto L'Oreal s vitamínom C. Už je moja tretia. Fakt mám pocit, že veľmi veľký účinok má. Myslím, že stojí až 5 eur, čo je dosť, alebo 4 eurá, čo je dosť na platenú masku, ale vidím tam ten rozdiel a veľmi sa mi páči. Ďalšiu špecialitku, čo som si kúpila, Transparent Lab značka a je to zväčšujúci lesk na pery. Mne sa extrémne páči ten obal, pôsobí tak luxusne a je to taký klasický štiplavý lesk na pery, ktorý by vám mal zväčšiť pery. Neštipe nejako extrémne, je to stále veľmi príjemné, ale fakt, že veľmi pekný efekt urobí na perách. Tu je zloženie 1% kyselina hyaluronová, 1% Volulip, majú to trademarknuté, čiže to je kombinácia nejakých zložiek a potom 20% Instaplant a to majú tiež trademark. Toto by malo mať ale väčší efekt po pravidelnom používaní, že nie je to len taký ten ošalový lesk, takže teraz to plánujem normálne hodiť do kabelky a každý deň to niekoľkokrát používať a som zvedavá, čo to urobí, lebo ja som si vlastne dala vypustiť pery a už sa mi zdajú často také menšie, ale proste nechcem už chodiť na tie výplne, takže budem testovať takéto veci. Tieto dva produkty si kupujem pravidelne. Ak ste ich ešte nevideli, tak si tu asi prvýkrát, lebo ja ich spomínam asi v každom videu. Je to tento odličovač, najrýchlejšie a najúčinnejšie odličenie, ktoré je podľa mňa vhodné pre každý typ pleti, okrem nejakej veľmi suchej. Namočíte si tvár, dajte si 1 až 2 pumpičky podľa toho, aký silný máte make-up. Rozotriete po tvári aj po očiach, neštipe to, zmiete vodou a ste odličené. Nešpekulujete žiadne tampóny, nedrhnete si tú pleť, proste dokonale. Za 4 eurá vydrží mi to mesiac od Garnier Hyaluronic Aloe. Toto je už prosím pekne moje tretie balenie séra. Tretie balenie to, myslím, že ani raz som nemala, že dvakrát to isté sérum a toto som už včera načala. Tretie balenie je to Acnemi Pose, čiže je to sérum, že keď máte akné, tak vám to zanechá také hyperpigmentácie, no a toto ich odstraňuje, zároveň pomáha predchádzať vzniku ďalších
ďalších výrážok. Strašne dobre mi to robí na pleť. Je to s niacinamidom, kyselinou glykolovou, kyselinou salicylovou. Za mňa top. Celkovo značka Academy je vynikajúca, ale toto sérum je moje najobľúbenejšie. No a presúvame sa na tú najzabavnejšiu časť a to je dekoratívka. Ja som si toho zase až tak veľa nekúpila, som si dala aj to staré. Tento lesk od Catrice, respektíve olejček, toto je už moje tretie balenie. Toto je to prvé, ale tam už skoro nič nie je a už mi to trošku vyteká tým, že som to veľa používala, takže to už si nechávam len takto na stolíku a zafarbí vám to pery. Čiže vy si to dáte, máte krásne lesklé, jemne ružové pery, ale aj keď si ten lesk zjete, tak vám zostanú farebne zvýraznené pery. Môžete si vyberať z rôznych farieb, ale táto desina je za mňa úplne najprirodzenejšia, veľmi jemná a ja dúfam, že toto Catrice nikdy neprestane vyrábať. Trošku som sa bála, že či mi to nebude vysušovať pery, pretože často sa mi stávalo, že práve tie olejčeky mi vysušovali pery a najmä také produkty, čo vám zafarbia pery. Nie, toto fakt hydratuje, mám veľmi dobrý pocit na perách. Dokonalý produkt na pery je tekutý rúž od L'Oreal a tento som si kúpila už minule, ale chcela som vám ho tu ukázať, pretože po takejto štruktúre rúžu som túžila od roku 2014. A táto farba je moja ultimátne najobľúbenejšia, nielen čo sa týka týchto tekutých rúžov, ale celkovo. Toto je presne niečo, čo ja mám rada, že ja to volám, že nude červená. Ja vám ukážem aj klasickú červenú. Vidíte, že oproti klasickej červenej je to oveľa viac tlmené. Je to nositeľné, proste keď chcete výrazné pery, chcete byť femme fatale, ale tá výrazná červená sa vám hlavne na deň zdá too much a máte pocit, že vám ani nesvedčí červená, tak vyskúšajte tento odtieň 230. Ja vám garantujem, že sa vám bude hodiť, pretože neutrálna farba, čiže aj keď máte teplý podtón, aj studený, aj neutrálny, bude sa vám hodiť. Je to stredne tmavé, stredne výrazné, dokonalý odtieň a o štruktúre ani nehovorím. A od L'Orealu som si zobrala aj toto True Match Serum, ktoré mi v poslednej dobe extrémne sadlo. Neposkytuje to moc krytie, ale vy keď si to dáte, tak to vyzerá, ako keby ste boli nenaličené, ale tá pleť vyzerá oveľa lepšie. Zjednotí vám to tón pleti, vyzeráte upravenejšie a hlavne toto je jediný make-up, pri ktorom mám pocit počas celého dňa, že mi vyživuje pleť, hydratuje ju a neupcháva pory. Stojí 18 eur, čo je dosť na drogériu, ale rozhodne stojí za každé euro a poviem vám, že ak by stalo 30 eur, tak by som si ho kúpila. No a teraz poďme na túto krabičku, pretože Trendy Dub má veľa noviniek, ja sa už teším, kedy bude mať aj She aj Alverde niečo nové. Začnem 3 produktami, ktoré mňa až tak veľmi nezaujali a potom prejdeme na to, čo ma veľmi zaujalo. Takto, tento primer by ma možno aj zaujal, lebo je to Clean Philosophy, 96% prírodného pôvodu, 24-hodinová hydratácia, je to hydratačná podkladová báza aj s morskými riasami, čiže to je také anti-aging, ale pozerám, že ako tretie to má v zložení niečo ako kokosový olej, má veľkú tendenciu upchávať pory, takže toto ja používať nebudem, ale pokiaľ máte napríklad staršiu, zrelšiu pleť, ktorá je suchá a potrebuje výživu a nezvyknú sa vám robiť výražky, tak môžete vyskúšať. Primer na oči ja nepoužívam. Proste mne to netreba, ja nemám masné viečka, mne sa ani špirály neodtlačajú, takže to je pre mňa taký zbytočný produkt. Teraz poďme na topky, proste ja neverím, že Trendy Dub to urobil znova, lebo určite keď ste vyskúšali tento hydro make-up, tak si ho zamilovali, lebo toto je taký make-upík za 5 eur, že dovidenia. On urobí taký rozjasnenejší efekt, má také stredné krytie a je fantastický. Fakt, ja som ho milovala, dokonca som celý jeden spotrebovala, toto mám už druhé balenie, je aj s vitamínovým komplexom, ale teraz tu máme takýto make-up, ktorý má názov Perfect Poreless. A ja som od neho fakt nič neočakávala, pretože som si povedala, dobre, tak toto sa im podarilo, ale že oni naozaj vedia robiť make-upy. A tento tiež stojí asi nejakých 5 eur, takže ja som normálne natočila aj reelsko, takže sem vám ho keď tak pustím, aby ste videli, ako vyzerá aj na pleti ten make-up. Obsahuje aj 5% niacinamid. Niacinamid veľmi dobre pôsobí na pleť, ktorá má presne akné, ktorá je štrukturovaná. Má aj iné benefity, ktoré pomôžu aj suchej a staršej pleti. Ten niacinamid je tam v 5% koncentrácii a je dokázané, že práve 5% koncentrácia je tá najúčinnejšia. Tento make-up je veľmi tekutý, ja nechcem si dávať moc, ale to je normálne ako vodička. Totálne splynie s pleťou. Jediná nevýhoda je, že musíte s ním pracovať rýchlo, lebo on zasychá. Potom sa
sa nepohne. Vy ho nemusíte ani pudrovať. Píšu tu, že vydrží 24 hodín. To som neskúšala, ale akože verím tomu, že by vydržal. Ja som ho mala na sebe asi 10 hodín. Bol úplne nepoškodený. Ani žiadna masná T-zóna. Ja neviem, že masnú pleť, ale niekedy sa mi zamastí tá T-zóna. Vyzeral proste perfektne aj po 10 hodinách. Opticky vyhľadzuje pory, má vysoké krytie, neskutočnú výdrž a mám pocit, že mi neupcháva pory. Jediná nevýhoda sú odtiene. Toto je 40-ka, najtmavší odtieň, aký majú. A je trošku rúžový. Ale potom, čo majú ten druhý odtieň, ten stredný, tak ten je taký žlčí, ale to je fakt, že biele. Takže kvôli tomu som teda použila túto 40-ku, ale majú nový puder a tým som to tak doladila, táto 20-ka. Čiže nie som preto až taká biela. A toto je vynikajúci puder. Okrem toho, že zmatne, zafixuje, tak ešte aj prekrie. Takže pokiaľ si beriete tento svetlý make-up, fakt by som to doplnila aj týmto púdrom True Matte. Ak ste žlté, berte tú 20-ku. A hlavne tento púdrik neurobí taký nejaký poprašok na tvári. Veľmi pekne splinie s pleťou a fakt ju urobí takú zamatovú. Perfektné kombo. A za také peniaze, že aj keby vám to nesadlo, tak nebudete až tak plakať, ale podľa mňa vám to sadne, lebo je to super. A majú ešte aj nový 18-hodinový vysokokrycí korektor. Čiže vidíte, že vraciame sa trošku k vysokému krytiu a matnému zladu. Lebo toto je vysokokrycie, toto je vysokokrycie a ešte toto dodáva krytie. Korektor, okrem toho, že je super, lebo len podľa toho som ho hodnotila, tak má ešte niečo špeciálne? Asi nie, myslím, že je vodeodolný. A tá textúra je fantastická. Úplne tenulé linka. Čiže aj pokiaľ máte vrásky okolo očí, tak vám to nezvýrazní, nedostane sa to do tých vrások. Ja nemám slov, ja som to absolútne nečakala, že to bude takto dobre. No a posledné vecičky, čo tu mám, sú tieto ceruzky, hnedá, modrá a zelená a ja aktuálne mám aj tú hnedú ako linku. Veľmi ma prekvapili, lebo nečakala som, že budú dobré, ale fantasticky píšu, dajú sa krásne rozmazať a držia mi, ale hovorím, no, nemám masné viečka. Mne to tam proste drží. Ale keď sú že veľmi nekvalitné ceruzky, tak ani mne to nedrží a táto drží. Pokiaľ máte radi taký clean girl make-up, tak sa vám to bude páčiť, že napríklad dáte si toto sérum, na pery len takýto jemný zafarbený balzám, ani neviem, či to budete vidieť. Je to také, no proste veľmi jemné, ale majú asi 5 odtieňov. Toto je taká, myslím, že univerzálna farba 050. Ale čo mám aktuálne na perách pod týmto bleskom, čo som si dala, tak je jeden fantastický matný tekutý rúž v takomto odtieni. Je to 0,20 a nádherne vonia ten rúž ako taký vanilkový koláčik a okrem toho tá textúra je fantastická. Úplne tenká, jemná, akože takto. Ten L'Oreal má väčšiu výdrž ako tento, ale ten L'Oreal stojí 14 eur a toto stojí asi 4 eur. Nezvýrazňuje štruktúru pier, nešúpe sa, krásne drží, neobtláča sa. Ak chcete takúto veľmi peknú farbu alebo aj inú, rozhodne schvaľujem. Dobre, ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste so mnou strávili týchto pár minút. Dajte mi vedieť, či vás niečo zaujalo, či ste už niečo vyskúšali. No a my sa vidíme pri ďalšom videu. Prajem vám pekný zvyšok dňa. Čaute.